Tieto zábery sme nenasnímali počas týždňa, ale dnes popoludní. Ako vidieť, je dosť tých, ktorí hoci aj v nedeľu k večeru zistia, že im v domácnosti niečo chýba, alebo sa pri prechádzke ozve prázdny žalúdok. V potravinách Korus na košickom sídlisku nad jazerom nájdu široký sortiment tovaru, vrátane čerstvého pečiva až do neskorých nočných hodín. Na otázku, či sa vyplatí mať otvorené aj v nedeľu, sme sa v tejto malej predajni Astro dozvedeli, že nie. Ale ľudia si na ňu už zvykli a tak majiteľka ponúka služby svojho obchodu aj napriek nerentabilnosti. Ako je to v Lahôdkach u Hofmana? Vypláca sa to. Chodia zákazníci väčšinou pivo, alkohol nakupovať. Zišlo by sa aj pečivo, ale akože pekárne nedodávajú nám, pretože nepečú v nedeľu. No stačí zájsť za roh a v pekárni u Jarky si môže zákazník vybrať z pestrej ponuky čerstvého pečiva. Otváracími hodinami majiteľ vyšiel v ústretí tým, ktorí sa po víkende vracajú domov. Obyvatelia sídliska nad jazerom teda o tieto služby núdzu nemajú. Návštevník mesta sa však najčastejšie prejde centrom. Na hlavnej ulici sme nenašli ani jedinú otvorenú predajňu potravín. Úspešnejší boli tí, ktorí chceli nakúpiť predpoludním. Je to pochopiteľné, skôr by sa dalo očakávať, že v popoludnejších hodinách budú ponúkať služby podniky s občerstvením. Aj tých tu ale bolo veľmi málo. Možno aj preto bolo centrum mesta vyľudnené. A možno je to naopak, že obchodníci nechcú riskovať a pre malý záujem oddychujú v nedeľu aj oni. Jednou z výnimiek je reštaurácia s orientálnymi špecialitami, ktorá síce nie za najnižšie ceny, poskytuje zaujímavú ponuku. Najväčším prekvapením bola pre nás otvorená predajňa Eurocomp. V prebehu pol hodiny, čo sme otvorení, zatiaľ bol záujem o väžu aj v 800 v cene 22 610 korún a momentálne sa predáva aj video Ajva v cene asi 16 000 korún, takže z toho vyplýva, že už len tá pol hodina bola pomerne úspešná. Našu sondu sme nazvali súkromníci kontra štátny obchod. Víťazmi sa jednoznačne ukázali byť súkromní obchodníci.